V jméně Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milá čtvrtá B trieda, milá paní učitelka, milí naši kamaráti, ktorí nás pozeráte online, milí škôlkári, milí naši muzikanti, technici, srdečne vás vítame na týchto oktobrových školských službách božích pri príležitosti reformácie, alebo inými slovami povedané obnovy cirkvi, pretože slovo reformovať znamená obnoviť alebo formovať na novo. A takto na novo cirkev formoval jeden človek, ktorý sa volal Martin Luther a o ktorom si v rámci týchto služieb božích povieme niečo viac. Niečo, čo ste možno ešte nikdy nepočuli, niečo, čo neviete a preto pozorne počúvajte. A teraz začneme prvou piesňou, ktorú sme pre vás vybrali a ktorá sa volá S láskou Kristovou. Ale najprv sa ju naučíme aspoň refrén po anglicky. Takže poďte opakovať všetci po mne. Čiže je Thy word is a lamp unto my feet, is a lamp unto my feet, and a light, and a light unto my path. Unto my path. A teraz si ju ideme zaspievať. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Even one more time. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Sa človekom stal, svojho syna nám dal, hriešným nám prišiel Pán. Strňa korunu mal, krížaš na seba vzal, z mŕtvych vstal náš Ježiš Pán. A zneme slovenský. Pripravíme ruky a bum. To je ono. A teraz ideme do toho spievať aj ten slovenský refrén. 5 and 6 a 7 a 8. S láskou Kristovou chceme niesť radosnú a slávnu zvesť. Radosnú a slávnu zvesť. Boh sa človekom stal, svojho syna nám dal, hriešným nám prišiel Pán. Strňa korunu mal, hriech náš na seba vzal, z mŕtvych vstal. Skončíme tou anglickou. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. A teraz sa budeme modliť a čítať z Biblie, ktorú inak nazývame aj Božím slovom, a ja poprosím tri dievčatá, aby prišli dopredu.
Pane Bože, ďakujeme za to, že sme sa tu mohli stretnúť a rozmýšľať o Tebe. Ďakujeme za Tvoje slovo, za Bibliu, v nej ťa môžeme spoznávať a učiť sa o tom, aký si. Ďakujeme, že sa môžeme k Tebe aj modliť a Ty nás vždy vypočuješ. Amen. Amen. Pane Bože, prosíme ťa za našich kamarátov, ktorí sú chorí. Prosíme ťa, aby si bol ich lekárom. Prosíme ťa za všetkých ľudí, ktorí ťa hľadajú a myslia si, že neexistuješ. Prosíme ťa, aby ťa aj oni mohli spoznať. Aby aj oni mohli spoznať, že ty si dobrý a láskavý Boh. Amen. Amen. A teraz budeme čítať zo Žalmu 119, 105. verš. Sviecou mojej nohe je Tvoje slovo, svetlom môjmu chodníku. Slovo nášho Boha zostáva na veky. A teraz poprosím štvrtú B triedu, aby prišla dopredu. Budeme spievať druhú pieseň, ktorá je v angličtine, ale je veľmi jednoduchá a hovorí o tom, aký dobrý je náš Boh. A najprv sa ju naučíme, čiže pani farárka vás naučí aj, ako sa to ukazuje, pôjdeme veľmi pomaly. Spieva sa takto, že... God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to God. God is so good. Boh je veľmi dobrý. Good. To sa opakuje. He's so good boh to je veľmi dobrý a je me. Veľmi dobrý ku mne. Výborne. Potom ku je mne. I. Ja. Love. Správne srdiečko. Love him so. Veľmi I love him so. I love him so. Pretože he's so good je dobrý ku to me. He zobral took boh. My zobral sins. Zobral moje hriechy. Už som slobodná, už nemám zviazané ruky. Zobral he took my sins, he's so good to pretože me. Pretože je dobrý ku mne. A na záver, he Boh set me free. Ma urobil slobodnou ako takého vtáka. He set me free. Urobil ma slobodnou slobodným, pretože Boh je dobrý ku mne. God is so good. God is so good, God is so good, He's so good to me. I love Him so, I love Him so, I love Him so, He's so good to me.
Si prečítame z Evanjelia podľa Jána. A ja poprosím Tonka, aby prišiel dopredu a prečítal Evanjelium. A Ježiš im zase povedal, ja som svetlo, kto ma nasleduje, nebude chodiť po tmách, ale bude mať svetlo života. Chvála tebe, Hospodine, haleluja. Ďakujem veľmi pekne. No, takže, milé deti, milí učitelia, keď sme mali naposledy služby Božie v septembri, tak sme sa rozprávali o tom, aký veľký je Boh, aký je mocný. Sme mali aj takú pesničku. Je veľký môj Boh, je silný a mocný, že je dokonca taký veľký, že si ho nevieme ani predstaviť. Ale keď vidíme túto krásnu planétu, keď sa napríklad niekedy v noci pozrieme na oblohu, alebo vidíme ľudí okolo seba, tak vieme, že Boh je naozaj veľký, keď to takto všetko predivne dokázal stvoriť. A ja mám teraz na vás jednu takú otázku, a to je, že čo si myslíte, čo stvoril Pán Boh ako úplne prvú vec? Miška. Ty si to tam vyčítala za mnou. Však dávam otázku a hľadáme odpoveď. Áno, úplne prvú vec, ktorú Pán Boh stvoril, je svetlo. Všade bola tma a zrazu Pán Boh povedal, nech je svetlo. Ale teraz taká ťažšia otázka. Prečo? Prečo Pán Boh ako úplne prvú vec stvoril svetlo? Sonička. No, lebo po tme sme úplne stratení. Tma sa rovná smrť. Svetlo sa rovná život. Takže bez svetla neexistuje život. Keby sme nemali na planéte svetlo, tak by nič nemohlo existovať. Nič by nemohlo byť. No a my dnes budeme hovoriť opäť o svetle, ale bude to trošičku iné svetlo ako to slnečné. Budeme hovoriť o takom svetle, ktoré nám osvetľuje myseľ. Hovoríme tomu aj svetlo poznania. Aby sme vedeli, aký je zmysel života, aby sme vedeli a chápali, aký je Boh a v akého Boha veríme. Tak ako na tých prvých službách Božích v septembri sme hovorili o Bohu stvoriteľovi, tak dnes budeme hovoriť o Bohu, ktorý je našim záchrancom. No a tento malý chlapček, ktorého teraz vidíte, tak to je malý Martin Luther. V škole pred tabuľou pán učiteľ ho vyvolal, mali pravdepodobne hodinu latinčiny a Luther musel odpovedať. Toto asi všetci veľmi dobre poznáme, keď nás pani učiteľka vyvolá pred tabuľu, že aký je to pocit. Lenže v dobe Martina Luthera, to bolo pred viac ako 500 rokmi, to znamená, že vtedy ešte nežili ani vaši starí rodičia, ani prastarí rodičia, ani pra, no strašne dávno to bolo, tak v tej dobe, keď ste pred tabuľou niečo nevedeli, tak pán učiteľ mal v ruke taký prúd a tým vás udral po prstoch a to strašne bolelo. A chyby sa neodpúšťali. A dokonca v kostole sa deti učili, že Pán Boh je veľmi prísny a za každú jednu chybu, ktorú urobíte, vás spravodlivo potrestá. A deti sa vtedy veľmi často pýtali, že čo mám robiť? Čo mám robiť, aby sa Pán Boh na mňa nehneval? Keď ja nie som dokonalý, ja robím chyby, ja aj odvrávam, ja aj neposlúcham, ja aj zabúdam, no proste som to ja. Tak čo mám robiť, aby sa Pán Boh na mňa nehneval? Takto sa pýtal aj malý Martin Luther. No a keď už bol Luther trochu väčší, mohli by sme povedať možno taký tínejdžer, a vracal sa zo školy domov, tak ho prekvapila jedna veľká búrka. No a to nebola len taká búrka, že keď my sme doma, tak trošku poprchá sem tam zahrmí. Toto bola taká búrka, že Martin Luther si myslel, že zomrie.
On si totiž to myslel, že nejaký ten blesk, ktorý udieral všade na okolo, ho zasiahne. Alebo nejaký ten strom, tá silná búrka vytrhne s koreňmi a zavalí ho. A on v tej chvíli padol na kolená a prosil Pána Boha, že Pane Bože, ja viem, že ty si veľmi prísny a ja nie som dobrý. Ja viem, že mám veľa chýb a určite nie som dokonalý, ale prosím ťa, zachráň môj život. A ja ti sľubujem, že ti budem slúžiť a budem čítať Bibliu, aby som lepšie pochopil, aký si ty Boh. A presne toto Martin Luther aj urobil. Pán Boh ho v tej búrke zachránil, on sa vrátil domov a rozhodol sa, že pôjde na miesto, ktoré voláme kláštor, pretože vtedy, v tej dobe, sa iba v kláštore dala študovať Biblia. A Martin Luther takto poctivo študoval Bibliu, prečítal ju úplne celú. A vďaka nej spoznával Pána Boha a spoznával to, aký Boh je, okrem toho, že je prísny, a čo všetko je schopný pre človeka urobiť. A jeden večer, keď takto sedel pri sviečkach a študoval Bibliu, lebo vtedy ešte nebola elektrina, tak prišiel na úžasný objav. Martin Luther zistil, že Boh je... Čo myslíte? Miška, dobrý, my sme to dneska aj spievali. Ešte nejakým iným slovom sa to dá povedať? Boh je láskavý. Boh je? Áno, všemohúci v svojej láske a v svojej milosti. Boh je milostivý. Áno, je pravda, že Boh je veľký a mocný a silný a stvoril všetko. Pán Boh stačilo, aby povedal, nech je svetlo. A zrazu všetko zalialo svetlo. On je mocný Boh, je prísny a hnevá sa, keď robíme zlé veci. A mohol by nás aj za ne potrestať. Ale Pán Boh sa rozhodol inak. Pán Boh to nechce. Pán Boh nás nechce trestať. Pán Boh sa rozhodol, že nás zachráni. A toto bol ten objav, ktorý urobil Martin Luther, že Boh je milostivý, má nás rád a namiesto toho, aby nás potrestal, tak nás zachraňuje. No a my sme dneska čítali jeden taký verš, ktorý hovoril o tom, že Ježiš je svetlo sveta. Toto je práve ten spôsob, ktorým sa Boh rozhodol prísť na svet. Opäť ako svetlo. Už nie ho stvoriť, ako na začiatku, ale vstúpiť do sveta ako svetlo. Ako Boh, ktorý prichádza a je svetlo. A jeho meno je Ježiš Kristus. A ten verš, ktorý sme sa dneska učili a čítali sme si, hovorí o tom, že Ježiš Kristus o sebe hovorí: ja som svetlo celého sveta. Kto bude stáť pri mne, kto bude kráčať za mnou, ten už nebude chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. A v Biblii sa píše ešte jeden iný verš, ktorý je rovnako krásny, ktorý hovorí o tom, že svetlo sveta je ešte niekto iný. Áno, Ježiš je svetlo sveta. Boh prichádza do sveta ako svetlo, prináša záchranu. Namiesto trestu, namiesto tmy a trestu a smrti je tu Ježiš, svetlo a život. Ale Biblia hovorí ešte niečo iné, že svetlom sveta sme aj my, aj ja, si predstavte, aj pani učiteľka, aj Tomáško, aj Maťo, aj Ďuro, aj vy všetci. My všetci sme svetlom sveta. No a v dnešnej dobe je to tak, milé deti, že veľa ľudí netuší, ako veľmi ich Pán Boh miluje. Tí ľudia stále žijú v tme a v strachu. Stále sa niečoho boja. Nevedia, že proste Pán Boh je dobrý, že sa mu dá veriť, že nakoniec všetko dobre dopadne, lebo Boh je dobrý. A možno aj vám sa niekedy stane, že nejaký kamarát sa vás tak opýta, že... No a ty kde chodíš do školy? Na tú evanjelickú a to tam čo robíte? Tam furt len učíte o Pánu Bohu? A vy vtedy môžete povedať, že áno, my chodíme do školy, kde sa učíme o Bohu. Učíme sa o tom, že Boh je veľký, mocný, dobrý, že nás nechce za všetko trestať, ale nás prišiel zachrániť. A preto sa už nemusíme ničoho a nikoho báť. Pretože toto Božie svetlo, to nedokáže zastaviť žiadna tma, žiadny posmech, žiadne nepochopenie, žiadna ľudská zloba. To
toto Božie svetlo je skrátka väčšie ako čokoľvek iné na svete. Amen. No a teraz sa budeme modliť a budeme sa modliť modlitbu, ktorú dobre poznáme. Je to modlitba Otče náš. Tak sa ju pomodlíme spolu. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždy, i na veky vekov. Amen. A teraz poprosím, aby ste vstali a prijali požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý ľudský rozum, nech je a zostáva so všetkými nami, teraz i na veky vekov. Amen. No a keď už takto pekne stojíme, k ďalšej piesni budeme potrebovať dve nohy. Pán učiteľ Tomáš, dávam ti slovo. A všetkých štvrtakov tu dopredu, a štvrtáci, aby sme sa videli. Máme pripravené hlasivky, máme pripravený textík, začneme veľmi pomalinky, aby sme stíhali. B-I-B-L-E Yes, that's the book for me. I stand alone on the word of God. The B-I-B-L-E The book for me. I stand alone on the word of God. The B-I-B-L-E. The B-I-B-L-E. That's the book for me. I stand alone on the word of God. The B-I-B-L-E. Ja pýtame troška, že B-I-B-L-E. Yes, that's the book for me. The word of God, the B-I-B-L-E. Zase pridáme B-I-B-L-E. Yes, that's the book for me. I stand alone on the word of God, the B-I-B-L-E. Ešte vlázeme. Tak pridáme, že B-I-B-L-E. Yes, that's the book for me. I stand alone on the word of God. B-I-B-L-E. Ešte posledný. B-I-B-L-E. Yes, that's the book for me. I stand alone on the word of God. B-I-B-L-E. Takže B-I-B-L-E, Biblia, Biblia je to svetlo, ktoré je lampášom pre naše nohy, to slovo Božie a sviecou pre moje chodníky. No a toto je z dnešných služieb Božích už ten úplný záver, tak ja všetkým prajem krásny zvyšok dňa a ešte krajšie jesenné prázdniny. Nech vám všetkým Božie svetlo a Boží Syn Ježiš Kristus svieti na cestu vášho života. Mm-hmm. Mm-hmm.